3 hodiny denne. Skoro celý jeden deň týždenne. To je cez 1000 hodín ročne. A ako dlho stravíme za celý náš život? Dnes majú sociálne siete obmedzenie do 13 rokov, aj keď v dnešnej dobe majú deti už od 10 mobil v ruke. A keď si zoberieme, že ľudia sa priemerne dožívajú okolo 65 rokov, tak nám to vychádza 55 000. To je 2283 dní za celý život strávený na sociálnych sieťach. A to je cez 6 rokov života strávených čisto na sociálnych sieťach. A pozriem na to, ako si ostatní ľudia užívajú život, majú pekné, drahé autá, pričom my sme doma na sedačke, jeme čipsy a pozeráme do mobilu. A možno vám došlo, že tie čísla na začiatku videa boli hodiny strávené na sociálnych sieťach. A možno si teda niektorí z vás hovoria, že ale ja netrávim 3 hodiny denne na sociálnych sieťach. A to je pravda a preto som z tých 65 rokov ubral 5 rokov, pričom to ani stále vôbec neznamená, že sme menej na tých sociálnych sieťach ako sú 3 hodiny. Niekedy to za deň môže byť viac, dokonca aj ako 5 hodín. A to hovorím čisto na sociálnych sieťach. A to som ani nehovoril o televízii, o hraní videohier, ale naozaj chceme tých 6 rokov nášho života straviť čisto len na sociálnych sieťach. Aby sme to teda pochopili, tak musíme ísť na začiatok a vôbec sa zamýšľať nad tým, že prečo vôbec začneme. A určite poznáte dnešnú dobu, takže v dnešnej dobe to začína už vtedy, keď sa ani nevieme poriadne rozhodovať za samých seba. Stačí, že rodičia si chcú oddychnúť, dajú dieťaťu do ruky mobil a vtedy to všetko začne. A mobil sám o sebe nie je zlý a nie sme ani my, ale je to len o tom, ako ho využívame. A keď má dieťa 13, 10 alebo 7 rokov, tak samo nevie, ako narábať s telefónom a čo mu škodí a vtedy sa už začne tvoriť závislosť, ktorá pretrváva až do dospelosti. Ale čo ak ako dieťa sme nemali prístup k takýmto možnostiam? A u dospelých to začína trošku inak ako u malých detí a to napríklad tak, že sa začnú dorozumievať cez viac socializovanú aplikáciu ako je napríklad Instagram. Začnú chodiť do nejakých facebookových skupín alebo len potrebujú online kontakt, alebo lepšie povedané potrebujú kontakt, ale ten online je ten najľahší. A to môže byť jeden napríklad dôvodov, prečo sa rodí tak málo detí, aj keď tak veľa ľudí stále starnú. Teraz otcovia nepozerajú tak moc televízne noviny na telke, ale skôr na mobile, kde to majú vtedy, kedy potrebujú, v čase, v ktorom chcú. Začínajúce maminky si môžu pozrieť tutoriály, ktoré im pomôžu. Dobre, možno nie zase tak veľa, ale ukazuje nám to, že veci, ktoré sa nám ťažko hľadajú v realite, hľadáme na internete, že ľahšie, rýchlejšie, stojí to oveľa menej peňazí a to sú samé pozitívne veci. A toto nie je úplne pravda. Keď pozeráme nejaké krátke videjko a ďalšie a ďalšie a ďalšie a ďalšie, tak po času už prestane rozmýšľať, že čo vôbec pozeráme a môže sa stať, že po dopozeraní 100 krátkych videí alebo po hodine scrollovania že zabudneme vôbec, čo sme pozerali. A tento jav vieme pomenovať niekoľkými pojmami, ako napríklad fenomén epizodickej amnézie, inak povedané krátkodobej pamäťovej stopy, information overload, čo znamená preťaženie informáciami, alebo zábudlivosť automatizmu. A možno tieto výrazy počujete prvýkrát, ale určite ste ich zažili viac, ako si myslíte. Tieto pojmy vlastne vysvetľujú, že keď pozeráš veľa krátkych videí, čo pre teba nemajú žiadny význam, tak si to mozog uloží do krátkodobej pamäti a keď sa v tom videu toho deje tak moc veľa, tak mozog už nedokáže pobrať tak veľa podnetov a keď scrollujeme, tak to už robíme väčšinou automaticky, čo niekedy sa môže stať, že či už dieťa, alebo dneska už aj dospelý, začne scrollovať len tak bez toho, aby mal vôbec mobil v ruke, čo podľa mňa
to už je veľmi vážne a malo by sa to naozaj riešiť. A keď príjmame toľko veľa informácií, tak nad žiadnou sa ani poriadne nepozastavíme. A keď vidíme na videu niekoho, kto má napríklad 17 rokov a má už drahé auta, tak môžeme sa cítiť ako nedostatočný. Takýchto videí na sociálnych sieťach je neskutočne veľa, ja mám pocit, že ich je nekonečno. A keďže my sa ani nad tým videom nepozastavíme, tak sa ani neuvedomíme, že to auto proste nie je jeho a že môže byť len súčasť nejakej firmy. A ten mladý chalan môže byť využitý ako zástierka tej firmy a napríklad niekto, kto sa ani nad tým nepozastaví a podľahne tomu, tak si rovno ide kúpiť ich kurz. A našťastie nie všetci ľudia tomu uveria, ale bohužiaľ sú ľudia, ktorí tomu podľahnú a neuvedomujú si, že na sociálnych sieťach to väčšinou skoro vždy nie je realita. A my keď sa na sociálnych sieťach nebudeme kontrolovať, tak to môže zajsť dosť ďaleko. Ale kto za to všetko môže? A veľa ľuďom ide hlavne o peniaze. A preto urobili algoritmus, ktorý nám dá presne to, čo nás udrží, či chceme alebo nie. Hodí nám presne také videjko, ktoré chceme, aj keď o tom nevieme. Nech napíšeme komentár, potom sa v komentároch hádame o úplných hovadinách, mobil cinká, lajky stúpajú a mozog dostane toľko dopamínu, že sa chce stále k tomu vrácať. Chce sa cítiť uznaný a v tom najväčšom prípade, čo pravdepodobne všetci dobre poznáme, pozeráme niečo, čo je v dnešnej dobe in a aj k tomu sa viaže skratka FOMO. Keď sme dlho bez sociálnych sietí, tak máme pocit, že nám niečo uniká medzi prstami a sám si musím priznať, že to niekedy zažívam. Nie si online, na internete sa niečo deje a ty to všetko vymeškáš. A ako vieme, na internete sa stále niečo deje a teoreticky stále nám niečo uniká. Ale popravde nič z toho ani nepotrebujeme vedieť. A to náš mozog nevie, ale tí ľudia, čo sa nejak nevyznajú do psychológie alebo sa ňou nejak nezaoberajú, tak ťažko pochopia, že sa im deje v hlave niečo, že musia prestať pozerať tie videjka. A dúfam, že takéto videjka vám pomôžu tak ako mne. Tak dajme spolu like a odber. Ale nie všetky videjka sú zlé, že áno? No tie zlé videjka potláčajú tie dobré, ktoré nám dávajú tú hodnotu. A aj keď je algoritmus vyšefený tak, že môže scrollovať do nekonečna, tak stále vzniká neuveriteľné množstvo videí. A aj tak môžem ostať na sociálnych sieťach a ovplyvniť to, že či na sociálnych sieťach stravím hodinku denne, alebo celý deň a či budem pozerať hodnotné videá, alebo nejaké brain rot. Proste hovadiny. Pritom niektoré dobré videá vám reálne môžu zmeniť život k lepšiemu. Ale to všetko treba ovládať a ja vám poviem cca ako. Ako prvá vec, že musíš odolať algoritmu a musíš sa riadiť už tým, čo si vopred stanovil. Lebo algoritmus je ako vrah a my sme obete. Algoritmus nám dá videjko presne pre nás a mozog to spracuje ako nepredvídateľnú odmenu, keďže my nikdy nevieme, aké bude ďalšie videjko. A tento mechanizmus, ktorý sa volá Variable Ratio Reinforcement, tak je extrémne návykový. A je tak silný, že vytvára tzv. Nomofóbiu, čo niektorí ľudia popisujú ako úzkosť, keď nemajú prístup k sociálnym sieťam a tomuto proste musia odolať. Všetkému tomu cinkaniu a že sa na sociálnych sieťach niečo deje a my pritom nebudeme. Musíme mať nastavené nejaké časové limity a obsah vopred nejaký, nad ktorým máme nejakú kontrolu. Ako napríklad toto video alebo moje ostatné videá. A taktiež je jasné, že musíme mať život. Veci, ktorým sa venujeme mimo sociálnych sietí. A hlavné je vedieť, kedy prestať, kedy sa už zábava a edukácia stáva skôr závislosťou. A to je možno jedna z vecí, prečo starší ľudia nemajú radi sociálne siete. Lebo oni si už väčšinou zažili ten svoj život. A potom, keď uvidia, že milióny ľudí sa pozerá na nejaké TikTok tanečky, tak ja by som mal tiež vlastný názor. Ale keďže sám robím hodnotný obsah, teda dúfam, že to tak berú aj ostatní, tak si z toho môžete aj niečo zobrať a aj takéto video vám môže zmeniť život. Alebo lepšie povedané, toto konkrétne vám vie zmeniť pohľad na závislosť na sociálnych sieťach. Život si už sami musíte zmeniť vy a ja nie som žiadny online guru zase, hej, možno to tak vyzerá, ale... A čo sa teda stane, ak neprestaneme? Ľahko povedané, menej času na rodinu, nereálny život, budeme sa ťažšie sústrediť a z toho mýmu Subway Surfers bude smutná realita
a dobrá taktika veľkých firiem, proste úplne pokazený život. A dokonca štúdie dokázali, že budeme menej šťastní a podľa môjho pohľadu to je kvôli tomu, že by sme vlastne pozerali na iných životy, ako si ostatní ožívajú život, alebo nereálnu realitu online guru. Ale mám aj skvelú správu a to, že tieto zlé stránky sociálnych sietí my vieme ovplyvniť. Napríklad tak, že už po hodinke si povieme, že už toho bolo dosť. Alebo že nebudeme pozerať obsah, ktorý je príliš krátky. A keď YouTube nás vie prichytiť popri shortoch, ktoré vyskakujú medzi tými dlhými, väčšinou viac obsiahlejšími videami, tak proste musíme tie shorty odignorovať. Cez Instagram si zase písať a nepozerať reelska, alebo si radšej pustiť nejaký plnohodnotný podcast alebo nejaké dlhé video, ktorých nás samých zaujíma, ako napríklad od Jirka vysvetľuje veci. A takto by sme sa naučili niečo nové a pravdepodobne aj stravili menej času na sociálnych sieťach, keďže by sme pozerali long form content alebo dlhá forma contentu, pri ktorej by sme museli vydržať. Niečo nové by sme sa aj naučili a možno by nás to vplyvnilo nielen od zlej závislosti, ale aj k dobrému porozumeniu. Sám viem, že keď pozerám nejaké dlhé video napríklad o zvieratkách, tak viac potom pochopím, že čo odo mňa môj pes chce. Ale je niekedy ťažké, hlavne v dnešnej dobe, rozpoznať, že čo je pravda, čo sa v tom videu hovorí a čo nie je pravda. Ale väčšinou pri dlhom videu sa nad tým človek zamyslí a nejak si skúsi spojiť, že čo môže byť pravda a čo zase pravda byť nemusí. Alebo pri najlepšom použije kritické myslenie. Teraz sme si povedali, že prečo sme vlastne začali byť závislí na sociálnych sieťach, prečo sme na sociálnych sieťach závislí a čo by sa stalo, ak by sme s tým do života neprestali. Takže teraz už vieme, čo treba robiť. Konať alebo nekonať. Tak vieš. Ak chceš viac takýchto videí, ktoré ti nebudú ničiť život, tak budem veľmi rád za každú úprimnú spätnú väzbu a vidíme sa pri ďalšom videu.